Zdravím všetky Remonštra, pri mikrofóne Frankensteina, vítajte v ďalšej časti Batmana Arkham Origins, ktorá sme konečne získali rušičku signálu, ktorú ako Batman teraz použijem na túto rušičku signálu. Čiže zruším rušičku signálu, ak to nechápete, tak to pochopte, pretože je to veľmi jednoduché. Druhá vec, ktorú spravím, je použijem hackovacie zariadenia na hackovanie tohto bezpečnostného zariadenia, čiže hacknem bezpečnostné zariadenie hackovacím zariadením, čo je v podstate vec, ktorú robí Neo na dennom poriadku. A veľ, budeme pokračovať hraní hry, pretože sme sa dostali do... Ako to ten herec vedel robiť celý film? Vysvetlí mi to niekto? Kriste pane, veď mne by po 5 minútach odišlo hrdlo. Dobre, sme v serverovej miestnosti, konečne, hell yes, sme v serverovej miestnosti, Batman sa po 3 epizódach konečne dostal do serverovej miestnosti, ale prečo to robiť jednoduché, keď to môžeme robiť ťažké, a... Oh, hello girl, to je Barbara. Hej, čo je Barbara? It's right here. Oh yeah, girl. Spend a lot of time here. Musíš tu tráviť veľa času. Hej, čistá nerdka. Cool poem box. You're bypassing the network security. Obchádzaš sieť. Obchádzaš sieťovú ochranu. I still need to physically bridge the intranet to the external telecom wires if you want to uplink remotely. This kind of knowledge could get a young girl into a lot of trouble. They run under the building. What does? The telecom wires. You can access them through the sewers. Hey, okay, girl. Why do you do what you do? Prečo robíme to, čo robíme? Because I made a promise. Pretože som dal sľub. Get out of here. Poď odtiaľ to preč. You idiots, it's me. What are you thinking? Vy idioti, čo si myslíte? Rýchlo odtiaľ to preč, všetci tí idioti majú zbraň, s tými sa zrovna chňapať nechcem. Počkať. Kde je Barbara? Čo keby sa s nimi vychňapal a ukázal Barbare, aký som cool? Barbara odtiaľ tuším odišla. Shit, tak sa s nimi nejdem chňapať. Inak by som jej mohol ukázať, aký som cool Batman. Inak Barbara, ako som vravel v minulých častiach, proste je hotová z Batmana, áno, pretože si myslí, že Batman je vážne to, čo je, to, čo si sám Batman myslí, že je ochránca poriadku a superhrdina. A Barbara nám teraz povedala, že na to, aby sme sa vlámali do zdialky, práve do tých serverov, potrebujeme nájsť pevný fyzický most, potrebujeme nájsť káble, ktoré vedú do serverov a napichnúť sa nás. Ešte nám aj povedala presne, kde tie káble sú, takže díky holka, díky Barbara, ideme sa napichnúť do GCPD. Alfred, I'm on my way out, but before I can access the server remotely, I need to hack into the telecom wires under the GCPD. You should be able to access them from the sewers which run below the building. I'll peg the closest entrance on your map. OK, že vraj nám Alfred označí najbližší vchod práve do tých... k tým káblom. Penguin's man said the disruptor can be used to jam their weapons. OK, tak... Disruptor sa dá použiť na to, aby sme zablokovali zbrane. That's our perk? I just serviced this thing. Jedna zbraň zablokovaná, druhá zbraň zablokovaná. Haha, čuste sráči, máte po zbraniach. Oh, prečo na ňo nevyliezol? Ja som dal... Toto bol pekný bullshit. Proste, pane, títo na mňa nalietávajú jak osy. Títo svaťáci sú pomerne nebezpeční hajzlíci. Holy shit, robia protiútoky jak magori. OK. Toto je pomerne nebezpečnejšie už trošička. No. Ale za toto by som mal dostať dobrú známku. Toto bolo dokonca aj ešte so zbraniami, takže nebezpečenstvo by malo byť veľké. Aj so štítom. Nebezpečenstvo vysoké. Známka. Yep, ačko, paráda. Myslím si, že tú prvú ranu od toho štítu som dostal, alebo nie, ja som nedostal ranu, ja som zrušil kombo, to je problém.
Čo? Prečo to nemôže otvoriť batarangom? Ah, bullshit. Dobre. Že vraj tu opustila nejaký typ si opustili shooting range alebo strelnicu. Well, opustili a až ich nájdete, tak opustia aj túto policajnú stanicu, pretože ich budete musieť previesť do nemocnice. Som na rádo jedný špinavý svoťácky. OK, kdeme si ďalšiu vec. Kriste, pane, ako vravím to. Ja som myslel, že dostaneme sa k serverom a máme to vyriešené. Vyriešime Black Maska. Nie. Dostali sme sa k serveru a zistili sme, že sme sa tam dostávali nadarmo, pretože nakoniec sa netreba dostať serveru, ale ku káblom. Shit. Ako vravím, predtým, než splníme jednu misiu, tak Batmanovi prejdeme celú božiu budovu. OK, ten výťah, ktorý sem prišiel sa... Sirena, bitches, idete neskoro. Svaťáci vážne chcú odmenu niekoľko miliónov doláčov. Bohužiaľ, jediná vaša odmena bude fraktúra lebky. Tak som sa rozhodol. OK, kade ďalej? Ježiš, Gordon! I don't wanna hurt you, nechcem ti ubližiť. Ale vypadni z mojej cesty. Nestávaj sa mi do cesty. Som na tvojej strane. My side. Moja strana. Ja pracujem s právom, so zákonom. Nenechávam... Zaslúžili sme si gotenský respekt. Keby to bola pravda, tak by som tu nebol. Keď sa pohne, zostrelte ho. Nemáš kam odísť. Ja mám kam odísť! Sayonara, bitches! OK, svoťáci, smraďáci. Jeden. Druhý, tretí. A ideme na to. Bam. Jeden, druhý kolega mŕtvý. Bam. Tretí kolega mŕtvý. OK, proste Gordon nám vyčíta, že svoje obete alebo že zločincov nechávame so zlomenými rebrami, so zlomenými kostiami. A že on pracuje... podľa práva, podľa zákonu a že si zaslúžil gotenský rešpekt a Batman na to povedal, keď si zaslúžil gotenský rešpekt, tak by som tu nebol ja. To je pravda. Gordon, potrebuješ pomoc. Potrebuješ pomoc pri tom, ako zlepšiť Gotham. Potrebuješ pomoc pri tom, ako sa zbaviť zločincov, pretože podľa zákona, zákon sa dá obísť mnohými cestami a takto Gotham zločinu nezbavíš. A rovnako Batman potrebuje tvoju pomoc. Tiež nezbaví Gotham zločinu tým, že bude rozrážať lebky a že sa bude hrať na osamelého hrdinu. Takže... Well... Títo dve tvrdé hlavy si to musia uvedomiť. I've highlighted a nearby manhole on your map. Those sewer tunnels lead directly under the GCPD. Good work, Alfred. Oh, and sir, do try to keep out of the... muck down there. Remember who has to clean your suit. OK, musíme ísť do kanálov, pretože že v kanáloch evidentne sú tie káble. Hello? Batman? Ah, čo s Barbie? Sorry for hacking into your comms, but I need a favor. Potrebuje nejakú pomoc. Army grade stuff and no one here is doing anything about it. So I'm sending you their GPS location information. Use your weapon disruptor on any crates you find. It'll fry their circuits and render the stuff useless. OK, takže nejaké okradnuté zbožia dala nám nejakú, predpokladám, že vedľajšiu misiu, jasné, pozrite sa, vedľajšia misia, pingvinové zbožie, pingvinové zbrane môžeme zlikvidovať tým, že na nich použijeme disruptora, že ich zrušíme. OK, tomu sa budeme venovať neskôr, ale teraz nám Alfred povedal, že musíme ísť do kanálov pod GCPD, kade vedú práve tieto káble, na ktoré sa musíme napichnúť a nezabudol nám pritom povedať, že mali by sme si dávať pozor na oblečenie, keď budeme tam dole, pretože máme si spomenúť na to, kto mu perie jeho oblek, alebo kto mu čistí jeho oblek. Well, Alfred, som ti veľmi vďačný a budem si určite dávať pozor, aby som nestúpil do nejakej sračky. Prípadne na tvár nejakému zločincovi. Dobre, otázka je, kade ďalej? Myslím, že tuto je cesta, OK, tuto je náš objektív, takže priamo tadeto.
Dobre, máme ísť do kanálov, takže evidentne to je... Batman? What the fuck? Batman? What the fuck? Batman! Batman, čo robíš? Batman! Ne, nerob to! Oh, Batman, kľud! Ne, neblázni Batman! Keď sa zabiješ! OK, tuto je manhole cover, alebo vstup do kanálov. OK, zmlátime týchto svoťákov? Myslím, že zmlátime, pretože tí svoťáci tu doslova čakajú, aby nás dali dole. Čo znamená, že dáme dole my ich, ale problém je, že majú zbrane, takže jedného dáme. Jednému zbran zrušíme. A druhému tiež. A už nemajú zbrane. Čo ste, chlapci? Ho, protiútok. Sayonara, bieč. Hej, čo je, chlapci, nepupujú vás zbrane? O môj bože, to je strašný problém. Čo sa mohlo s tými zbraniami stať? O môj bože, niekto vám musel zrušiť signál na tých zbraniach. Ach, Kriste, pane, kto to len mohol byť? Myslím, že to bol nejaký smrad s disruptorom. Ja som to 100% nebol, nebojte sa. Okej, za toto chcem minimálne Ačko. Mohlo by byť aj Sko, pretože som nedostal žiadny damage a dokonca som mal high. Oh yes. Apex Vigilant. Kto je tu boss? Kto je tu boss? Oh, ja! OK. Dobre, pokračujeme ďalej. What the fuck? Máme sa popýtať, kto to tu podmínoval? Really? Haló? Kto to tu podmínoval, preboha? Toto mi až príliš pripomína Jokerove metódy. Keby to bol nejaký obyčajný zločin, tak by som dal C4 alebo niečo podobné. Poznám jediného magora v celom Arkham City, ktorý keď sa niečo vyhodí do luftu, tak sa narve trilión výbušných barelov. Viete, ako sa ten magor volá? Má taký úsmev, že? Áno, presne tak. Joker. Jediný magor, ktorý môže niečo spraviť takéto. Mám taký pocit, že sa s tým šminkovaným magorom v budúcnosti stretneme. A vo veľmi blízkej budúcnosti. Holy shit, pozrite sa, koľko výbušných tu je. No tak toto mohol spraviť jedine Joker. Toto nemohol spraviť nikto druhý než Joker. These are black masks, men. Not the kind of guys I'd expect to find running around in the sewers. Wow. Ninja. Myslím, že tu máme nový tým nepriateľa. To bude nejaký ninjutsu. Ninja. Holy shit. To bude horšie. At least he sent an expert martial artist to protect us down here. Protect us from what? The rats? No, the bat, you idiot. The bat. The bat's got better things to do tonight than hang out in the sewers. Batman má na robote iné veci, než pohybovať sa v kanáloch. I'm glad we got old kung fu on our side. And whatever makes you feel better. I'm just worried about how I'm gonna get this snot out of my clothes. Takže je to nejaký... Kung fu magor. Ktorého teraz rušíme tým, že naňho nabehneme. Tým, že naňho nabehneme a keď sa nám ho podarí hneď aj omráčiť, tak by sme sa dokončali s Kung Fu Magorom, nemuseli chňapať. Hej, Kung Fu Magora som vás... Oh, what? Au! Druhý Kung Fu Magor? Prečo naňho nefunguje protiútok? Keď som robil protiútok na Kung Fu Magora. Evidentne na Kung Fu Magora protiútok nefunguje. Oh, aha! Ja musím robiť dva útoky na Kung Fu Magora. Takže na Kung Fu Magora musíte spraviť dva protiútoky, dokonca myslím, že tri. Pretože ešte tretí raz mu to tam vyletelo. Počkať, Kung Fu Magor sa ešte nedá poriadne ani s plášťom omráčiť? What the fuck? OK, tento Kung Fu Magor bude docela zaujímavý, no to týchto magorov, keď zostane v boji dvoch, tak to bude masaker. Som rád, že som toho prvého zrušil. Počkaj, ten Kung Fu Magor ešte stále stojí? Oh shit, práve som si pokazil kombo. Pozrite sa, ten Kung Fu Magor mi normálne robí protiútok zomráčenia.
To je pekný bullshit! Holy shit, a teraz robil nejaký špeciálny protiútok. OK. Myslím, že týchto kung fu magorov nebudem mať rád. OK, som zvedavý, aký... Dvaja martial artisti. Nebezpečenstvo extrémne. A dostal som dokonca dva hity a prerušil som kombo a dostal som Ačko. Čo znamená, že títo martial artisti alebo títo majstri bojových umení sú... Hell? Nebezpečný. Kriste, pane, tri protiútoky, aby som im rušil. A ešte aj nefunguje na nich v podstate to, čo robím, že spravím pláž a potom ich doboxujem do konca. Mám taký pocit, že keď sa stretnem s týmito magormi, tak to začne byť ešte len zaujímavé. Našťastie nepoužívajú nože, to je jedna dobrá vec. Pretože ak si pamätám ninjovia v Arkham City, tí ninja Rašal Gulové používali nože, čo bolo ešte o troška horšie. Pretože robili aj klasický protiútok a aj nožový. OK, Batman, môžem sa obýtať, kam sa to vlastne trepeme? Oh shit. Oh shit. Toto je 100% Jokerová robota. Kto iný by podmínoval kanály pod policajnou stanicou výbušnými súdmi? Ja poznám len jedného takého magora. OK, kade mám ísť ďalej, what the fuck? Som zmetený. Ah, F-ko. Čus! Hej, poď sem. Jedna, druhá, tretia. Takže keď spravím takýto, keď spravím trojitý, tak ich to hneď zloží k zemi. Dobre vedieť. A zloží ich to kuafix nahodne dlho. Okej. Okay. Trojitý útok plášťom je vlastne megastun. S tým sa dajú zastunovať nejaký supersilný nepriateľa, alebo klasický nepriateľ sa s tým evidentne dajú zastunovať na kuafix dlho. Dobre, kade ďalej? Áno, oh, jediná cesta je tady, to myslím. Batman. Para, hej, rýchlo cez paru. To sme stihli len tak skoro nás to obarilo. Toto je jasná Jokerová robota. Batman ešte nevie, koho je to robota, pretože Batman sa s Jokerom ešte nestretol, ale... Toto je Jokerová robota. Není o tom vôbec pochyb. Môžem dať... BAM! Čo teraz? OK, zrušili sme paru a tým pádom môžeme použiť Deathstroke-ovú srandu na toto. A môžeme tam preliesť. Hell yes, genius Frankenstein útočí znova. BAM! Sayonara, bitch! Dobre, tadyto sa nedostane, pretože to tu narval Joker určite plné barelov. Jediné, čo nám zostáva je... A Kriste, páne, prehekovať sa cez túto halušku. OK, Haxor Frankenstein útočí znova. Haxujeme. Pump access. Aj tak je to divné. Aj keď viem, čo to je, že je to pump access, tak je to divné. Počkaj, dokážem sa... Oh, glide kick, jasné, takže môžem glidenúť a sem. Hej, čus chlape, sayonara, bitch! BAM! Videli ste, ako mu pridrbal takto rovno gušiak obiť z obi dvoch strán? Myslím, že tomu bude zvoniť v ušiach ešte niekoľko týždňov. 18.53. Končím epizódu. Ďakujem za prezretie, dúfam, že sa vám páčila. Like, páči sa mi button pod videom, prípadne subscribe, odoberajte, checknite Facebook. Uvidíme sa v ďalšej epizóde. Batman Arkham Origins.